To má oči. A zuby. Neviem. Vidíš to? Neviem, čo to je, ja tam nevidím nič, len tmu. Ale ty si chodíš, ale na vám teda je nič, že všetko bolo. No tak práve, tak ťa vidím ani mňa, ty teda bari mi kúšal. Ja som rád, že si nekúži, a to je si niko, niko niekde nieco vidí, no ohrožuje mne, ale tým kúži, ohrožuješ okolí, rozumíš tomu? Tým, kde si nieco žereš, tak prase, ohrožuje sebe. Ale ja ale čukám, ale ja si rád, aby pomôcť, aby čo sa hádajú? Čo sa tam hádajú tí dva? Proste by som nepovedal, že deti a starí a kúru sa tam, keď tam bol tak, tak im ničí stále. No ideme na Monopoly, kao. No. Ale tam budú dlho, keď poď, poďme, dajme si to. Ja, Tito. Videl si môj geniálny nick? Si pozri stream, je to tam. Ne, kao. Ako si dáme 2v2 za 3000. Za tie tiesky dáme, to je jasné. Počkaj. Pozor sa ťa. Pozor sa ťa. Idem zvovať. Join. OK. Tak skoro sa sa nedostane do hry, čo? Tam naťahujú tí dva. No to imeš to? Už som nahlásený. Nedal si no gadgetovku. Zlú hru si dal. Vypni to, Karol. God damn it, Karol, ty nevieš zakliknúť kvalitu. Čo? Šlák ma, ty si nedal no gadgetovku. Aha. Ja to spravím. Kto tam pozerá Černochov? Prečo bolo tak natiahnuté? No ideme na to. Za chvíľu. Keď nemám moc náhľad na toto. Počím som nastavený. Red by daylight, dole som. Vole, idem skúsiť pozvať kávu. Shit. Čili vypečenci. Ja sa zakrátim. Čo som.
No dávaj, pozvíme už do bytie. No však počkaj, nestihol som, však vieš, že to trvá, kým sa spojazní táto vec. To je zložitá tematika. Že to je také jednoduché? Aby som zjesť ten posledný cheeseburger. Neviem, čo si myslíš, že to je len tak? Vieš, že to chce prípravu. To inak nejde. Počkaj si chvíľu, dobre? Vyčkaj. Skúsim toto. Nemôžem takto skúšať. On lebo je to nápad správené, chýba tu partia dvoch, že by sme proste išli partiu dvoch na hľadanie. Zle to majú správené. Že si nemôžeš nastaviť, že s týmto trúdom... Čo? Že si nemôžeš nastaviť, že s týmto trúdom... Že s týmto trúdom chceš byť v partii, vieš. Prosím ťa, môžeš to spraviť? Však sa snažím, snažím sa. Snažím sa. Snažím sa. Víš, že mi to loaduje, čo mám robiť? Ideme. Priprav sa, král. Ako na stopkách. Čo mi došlo? Jak mi mohlo niečo dojsť? Čo to bolo? Čo to zabýpalo? Čo to bolo? To bolo u teba? Ten telefón je v offline móde. Čo to bolo za zvuk? Nerozumiem. Aj jo. Shit, človek si zlepšuje náladu. Snažím sa zlepšiť si náladu a ty to hneď pokazíš. Tak to je jasné. Pozývam, idem na to král. Zober to rýchlo. No. Daj, ready. Ďakujem.
Holy fuck! Tito? Ja viem. Chrám ti chrán? Ja viem. Holy moly. Ty si príliš veľa peňazí rozdiel. Tak ale na dôležitých podnikoch. To je Sydney a Vegas, to sú dôležité položky. Holy boy. To je nepríjemné, takže dostali ten festival pod palec. Pekne. No ale vidíš, vrátili mi čo z investície. Ne, nekupuj to, prosím. Prečo? Nie! A čo? Lebo aby si mal peniaze. Potrebujeme Londýn, potrebujeme Chicago, možno Paríž, Monopoly. Šetri. Ja iba na tebe stúpam. Môžem tam na jeden dom. On hneď zobral pod palec všetky monovlúskov a... Víš, mal som do Tokio dať aspoň jednu parcelu. Oh. Nie majú Lyon. To je piči. A dáme nám zadarmo niečo. Dáme nám, takže... To je nepríjemné. Jak mohli dostať ten Lyon pod palec? Čo dám?
Sydney alebo Vegas. Behličie sú tie. Zvehli, no. Nezačínam. No nička, vieš, ak to spravíme? Predáme Venice. Áďa, tá tvoja sestrnica je voľná? Je voľná, jasné. Ani jedna nie je. Ale daj tomu šancu stiehnuť. Daj tomu šancu. Normálne daj jej šancu. Bez tam sa pýtať, či je voľná alebo nie. A keď to zaujímavé, čo sa nespýtať, že jej stiehnuť. Kriste, páne. Hej, poď mi, čo mám robiť, kam mám ísť? Koľko máš peniazy? Tak jedne Tokio, to je jasné. Tokio, asi Londýn, Londýn, Londýn. Ale mám veľkú šancu na Paríž a Lyon, keď pôjdem Londýn. Až takú veľkú nie je zas. Boats have left us. No. Ty mi robíš spoločné nádeje a potom na neho ručíš. Vesko, že do dne mi poslal? Hlavne ty mi nepredávaj. Tak ja som mal aspoň zľavu kúpoľník. Čo si predal? Cyprus. Aj. Potrebujem aj Tokio. Tokio, no. No to nás nespasí. Už reálne nemám ako vyhrať. Tu skončil. To som nedal. On sa vypol ten trút. Mm-hmm. Aké ticho nastal, no. Je lebo to, že ty šušti, Ja som im odkúpil Granadu, oni odkúpili Granadu. A kúpia Seville a Hongkong, tak vyhrali. Ale to nie je až taká hrozba, ako by som mohol zdať. Koko. 1, 7.
To sme vybrali. To je zlé, toto je zlé. Toto je zlé. 11, prečo som ho... To sa nemalo stať. Čo? Čo si spravil? Máme ťa prelej lonti. To sa nemalo stať. Oni nám vypli Vegas. A skočil do Vegas. Čo? Tak ale také si s ňou vonku 3,5 sekundy. Čo? Tak ja si tu s tebou tak čúral, asi nechaj tu. Ako sme na tom, Kao? Ako vidíš naše šance? Pohode, nie, dáme championship na Londýn aj to. No nič, ja som asi skončil, kámo.
Ja nechápem stehno. Je nám to úplne jedno. Manička, no, prehrali sme. Však je strašný pučo. Som tu. Ideme ešte. Quake Champions. Matka mi písala, však ja tu mám teraz stašek, vieš, nie? Ja som ti písal. Počúvaj, má to ešte predtým. To ešte predtým, matka, že... Počúvaj, ma, že potrebujem postražiť psa, vieš? Že okej, okay, čo ja s tým, vieš? Psa ty si zobrala, ja si poslala do piče, tak si nažívaj, nie? Duchu si hovorím. Ale tak ako nehovoril som, ja tak hovorím, že tak mám piči, že akože oče ide teda. A ona, že... No takže musíš postražiť psa, hovorím, že hej, musím, tak sa vydržme. A potom mi napíše, že inak chcem ísť na dovolenku, však je trud, vieš, jej trud hovorí, že však on ti dá kľúče, že budeš chodiť do Trenčína venčiť s psov a my pôjdeme na dovolenku, vieš? Kovičke to matka. Tak to asi nebude, no. Som dobral na dvádu ze svojej hrúd, ja som napísal, že nebudem. Nie, yeah. Oh fuck, okej. Okay. Zlobo, že by ti zničil Londýn. Tak to by som skončil. No, nepejdem.
Repite. Vyšlo, kaj, spiaľte. Ste ma napíšte, mamka. Odkúpim im to? Áno. Koľko to stojí? 680 tisíc. Sa ti oplatilo? Ja už som v piči. Vyšľúkať. Aj keďže tam mali monopoly, to nie sú tie rozhodujúce položky. To nie, oni majú... Ale máš reálne. No, že rozumieš, že ťaháme za kratší koniec. My vždy ťaháme za kratší koniec. Majú Lyon, Osaku, Sydney. Ja musím sa vedieť do roboty. Čo je na tom? Na to bieda. Ty tam máš toho vajíčkára. A tu sa baj nebieda. A čo? Vajíčko. Ty tam máš vajíčko. No, to je dobré, to je dobré. New York. Máš to vajíčko. Čo zničiť? O, boj, taká pičovina mi chodí, ne? Tak vždy lepšie ako platiť 25 tisíc každému. No počkaj, počkaj. Božiaľ, musíš ísť za Dubaj. Božiaľ? Ja som skončil. No nič. To je piči. Čo povedal? Dajú pod palec New York. Na nejšie to už musíš kúpiť. Na čo? Áno.
No, Madrid a Venice. Až také zle. Škoda, že si to nekúpil predtým, bola to chyba. To nás nevytiahne z biedy. Aj ťahne, ale mali by sme niečo, čo sa môžeš odraziť. No to sa nedajú odraziť, to sú futbalisti. Bez festival, keby bol festival aspoň, tak by som to odkúpil. Škoda, že toto nemôžem odkúpiť. By som odkúpil. Toto by nás mohlo vyťahnuť z biedy. Toto by nás mohlo vyťahnuť z biedy. Londýn, no. Keď na to stúpi ten červený. Tak sa podbúra, že? Ja si nemôžem pomôcť stále to niečo smrdí v izbe ako tráva. Skončil. Dáva sa kál. Nic z toho neobíram. Počkaj ty. Nic z toho neobíram ďalšiu. My hej. Zostáva. Kde si išiel, že si všetko minul? Ty si z nás chal zbankrotoval. Kde je ten súd? Kam odišiel súd? Hm? Napíšem súdu. Napíšem súdu. Potrebujem odkúpiť Paríž, dať tam Championship a odtiaľ sa začne moja výherná púť. Ja? Inak to nevidím. Si ma v tom nechal. Ťažko s tebou. Otec už nestojí? Otec si nestojí za dverami? Hm?
Boa. Počkaj, ja mám prepustku z väzenia, prečo som ho nepoužil? Som na to zabudol. No nič, ten bari som potreboval. To bola moja šanca. Moja šanca sa rozplynula. Steno, nepláč, napíš jej, som ti povedal. Nemá teba náladu. Buď jej napíš, alebo na veky čuč. Potrebujem robiť nejaký kvalitný ťah. Tokyo, Championship a odtiaľ sa odrazíme. Potrebujem sa odraziť. Ja neviem, čo robíte také opletačky. A tak ja som asi väčší kápo. Nemáte ten tréning, chlapci. Kto? No, ty a ste, no. Obidva sa bojíte napísať. Ale. Ty sa bojíš napísať jednej, s tým sa bojí napísať drobcovi. Tak je trenčanke písané vedem. No, lebo sa bojíš, si bojko. A s tým sa bojí tiež. Steno, keby nebolo 22,56, tak vyručím na teba. Ja som nepovedal, že im máš dávať kredit. Som povedal, aby si jej napísal. A ty nedávaš kredit, keď napíšeš vôbec. To je tvoja milná idea. Ty, ako čo je dávaš kredit, že napísal tučný súd? Holy shit, to je kredit! To je letelný kredit, Peňu! Ty aj v tých najväčších ťažkých časoch ma vieš aspoň na pár sekúnd pobaviť. Aspoň na pár sekúnd ste, no. Ale už ma to prechádza, ale bolo to dobré. Bolo to dobré, no. Ty napíše tučný súd. Tučný súd napíše, no aj tu kredit. Celá bez seba. Celá bez seba. Že ja, shit, to je kredit. Nie som tučný, však dneska si priznal, že si tučný. Teraz zase hovoríš, že nie, tak teraz neviem. Už to som si len nechce vyrovnať. Dneska si normálne blísol. Už som sa aj chválil kráľovi, že stehno priznal, že je tučný. Asi sa zlepšuje. A teraz zase to pokazíš. Ty mi pripomínaš kráľa v jeho veku. Blísneš si, odblísneš si. No nič kráľ, no nič stehno. Radšej budem písať Adi. Som ti poslal ženu, aby si nepísal Word, ty si to celé nepochopil, že? Ti to musí vysvetliť po lopate. A nesne sa ma rozčilovať, stejno.
No ale hlava ozbeľa, ale sa mi začala krútiť. Keď som ho prečítal. Ale kto povedal, že je zadaná? Vorvy si vymýšľa, keď z toho je rany. A to kto? Vorvy povedal, že je zadaná. Kto? Drobec. Není zadaná. Stehno není zadaná. Není stehno. Ona si len chráni kamarát sestrenice pred tebou. Nepoznáš Vorvy? Ach, stehno, ty si strašne naivný. Môže to Vorvy náskola povedať, alebo žiarli. Nechce by si znaši línu. To by nebolo dobré. Oh boy. Geniálne prezvisko, a? Geniálne, no. Ja sa ešte stále držím, Karl. Môj čas prichádza. Dobre, ty zaujíš, že také drosto zavali tým lojom, tým kukom. To aj tak rozleje. Jak čokoláda v lete sa mi tak rozleje na drobcovi. Si predstav ten jeho súd, tak sa rozleje na tom špeku. Na tom špeku sa tak rozleje, vieš, tak zapolí tie diery. Ach, bože. Ach. Ty zaujíš, že sa tak prepletali jazykmi. Ach, jak húsenice. Nebudeme to síliť, Karol, dobré? Nebudeme to preráňať. Stehno, ak sa ti nepáči Plesníkov, ja ti nájdem inú, dobré? Jasné, že sa mu páči, preboha. Stehno, ja ti hovorím láskavosť, ver mi. Ver mi, Stehno, nechceš ma naštvať. Nechceš ma naštvať, ver mi. Ver mi, že ma nechceš naštvať. Teraz si robím veľmi veľkú láskavosť. Vagina fluid lover. Ja ti vlastne háčem rukavice z tehna, aby si sa ich chytil. Rozliatý tučný súd si daj. Daj si tučko súdový. Alebo tučko lenivý. Alebo súdok lenivý si môžeš dať. Skoro si nemôžem ísť na World Championship. Alebo nech si daný, že pupkatý aďo. Pupkatý aďo. To je dobrý náš pupkatý aďo. Oh, to mám. Má tuka na futbalistu, ešte s nimi som bol na rybačke. Holy shit, Warwick, holy shit, Warwick. Tak vypečená nemôže byť. Ty? Boje kučiky.
Ja som ešte stále v tej hej král. Ja. Neuveriteľné. Si zober, že by som to vyhral. Ty, ako toto keby som ešte vyhral, toto je bola hra histórie. Čiže ty ma nerešpektuješ, to sa mi nepáči. To sa mi nepáči s tým, že ma nerešpektuješ. Jedna vlada je smiešta. Nerešpektuje ma. Nie, čo? Stehno, ale ty nemáš úplnú imunitu. Viem meno a tvoje priezvisko. A ja viem, kde býva. Vieš? Mhm. Naozaj? Naozaj? Ak naozaj vieš, že vy na to niekto povedz, ja ti garantujem, že už v hore nenapíše. Ja ti to garantujem. Ti dávam slovo, že ak mi dáš jeho adresu, tak idem za ním si porozprávať sa o týchto veciach. Lenže ty ju nemáš, kráľ. Ty ju nemáš, kráľ. Ja matke ma stiehlo nerešpektuje. Som asi prejeral. Stehno, zvyšuješ mi krvný tlak. Srdce mi z teba bije príliš rýchlo. Príliš rýchlo, stehno. Príliš rýchlo. Jak to spravím? Iba tak to môžem. Stehno, nedrážim, prosím ťa. Ja viem, že stehno robí. Hej? Áno, viem. Posielal. Tak mi daj adresu. Pôjdem sa s ním porozprávať. Čím skôr, tým lepšie. OK, postrieme. Ja viem, že stehno robí, lebo on mi posielal, my sme sa bavili dávnejšie. On mi posielal tú firmu, kde robí a takže čo tam robí, kde tam robí. No mi to všetko písal. A ja ju mám tu adresu, všetko ešte. Opekačka stehienka. Stehno, takzvaný operátor strekovisu. V zlievarniach. Ty ho chceš zabiť? Nie. Jasné, že nie. Čo musíš robiť? Dohovoriť mu. Robíš v Považskej Bystrici. Kde máš Považské asi, alebo nejaké také dedinky? Ťažko povedať. Keď dojdeš do Považskej Bystrici, do zlievárny, to je adresa a vypýtaš si na Tkáčika, na Adriana Tkáčika číslo alebo adresu, tak povede. Stehno, máš poslednú šancu napísať Plesníkovej. Napíš Simone. Stehno, zober ženy, ktoré ti ponúkam. Buď zoberieš ženy, ktoré ti ponúkam, alebo zoberieš moje osobné stretnutie. Máš dve možnosti. Fuck. Čo je pre teba lepšie? Zobrať ženy, ktoré ti dávam a vykadiť sa na hory, alebo sa so mnou osobne stretnúť? Povedz si to tak. Čo je lepšie? Z tvojej perspektívy súdku. Ale čo to řeší? Stehnu. Že reší sa tu, že by si k svojej matke mal byť viacej... Zochovať sa niek viacej z úst... k úctu. Píte, že by je rozprávne, jo? Jasne. Čo
Čo ti nariešil, jaké šuloky? No, on rád s ňou komunikuje. No hrozie, životné prostredie. Otec sa a napúka cez parapetu a stojí tam, ja ho teraz vidím. Čikoda, no. Tak to je král. To sú iné šuloky. On ti tam pozeral? A normálne, ty keď som došiel do izby, dve minúty tu zaskúkával sa, kúkal na mňa, že čo chceš, vieš? A že nič, išiel preč, zakúkal sa za 5 minút, ako bol za dverami a kúkal. Holy boy. Tak, mal by si mu ukázal trošku respektu. Dobre, či aj si vypravený? Ja musím ísť spáť, ten zítra dám do práce, ty koni. Tak sa máj. Všetko stávam, dajte si páni, čaute. Chodíš spáť ako gurmana, s gurmánmi. Tak lebo je osopená. Čo je osopená? No a teba môže byť osopená, tak. Tak na mňa je. A čo ja s ním mám? Ja som v tom najhoršie z vás všetkých. Ty sa na to smeješ, vorí to ma uprdele a mňa to rozožiera. Saď vás. Potkaj nemám moc dobrý zrak, dovolím si ťa opraviť. Ale mám dobrý čuch a čuch znamená, že jak by som tu mal trávu v izbe. Ale ty si teraz predpovedal. Čo? Že bolo by skončiť so stiehnou. Tak hodili by sa k sebe. Hodili? Hodili by sa, to je pravda. Ale len cez môj mŕtvol. No ja neviem. Si zauber, že by som zomrel a šľukali by naozaj na môjom hrobe. Oh, shit. Ty kono. No, a si zober, že by to bola fingovaná smrť? Ako test? A ja by som to videl. Vy si tak vyšiel. A potom by som tak prišiel za ním, jak tam šľúkajú. Stehno? Worry? Ale typujem, že keby som to videl, by som skolaboval na mieste. Srdcový infarkt. Ako naozaj by som skolovala podľa mňa. Ako ja tomu verím. Neviem, že taký pohľad by som dokázal predýchať. Ešte by si si dal vypražený sír hranolky a tatarka ako dezert rozliatý stehno na vody. Ty kam to sa nerejmuje, ako to bolo? Sier hranolky. Ukáž si údok stiehnu, zaujímavý ma nijak. Shit, bože. Ne, ako to bolo. Pošli jej brucho. Vidíš, že ho chce. Ale aby sa zase nerozplakala. Na brchu. Ale ja neviem, prečo tomu necháš voľný priebeh. Čomu? Tomu to z tejto komédie, lebo keď si z tej zoberieš, tak ona si myslí, že vydrtí nás, ale nakoniec konca vydrtí iba samú seba. Nevydrtí. Ale áno. Jasné, že nevydrtí. Kam pôjdem?
Asi do Berlína. Londýn by som išiel. Berlín asi. Čiže majú Hamburg festivalový, ty byl na Berlín, tam Monopoly. Hej, z tohto hľadiska. Berlín, no. Mal by si ju nechať. Keď si myslíš, že je ten pravý. Nej šanca. Neexistuje. A ne, ty si trúk. Žiadne steno sa konať nebude. To, že sa k sebe hodia, ešte neznamená, že ich spolu napárujem. Vyzerám ako Ježiš. Ty nemusíš robiť nič. Prečo tu veže, nám to úplne jedno, je nám to úplne jedno. Vojvi! Mal by si posmerať so stehnom. Ja viem, že ty rada chrániš zlých ľudí, ale niektorých zlých ľudí budeš na problém chrániť, hlavne také stehno, keď viem jeho meno a priezvisko. A vieš, kde robí? Viem, kde robí. Netreba to siliť. Presne tak, nesil to stehno, nesil to. Ver mi, že keby nebolo 23.15 a keby to nebola Vorvy, to by som ti ukázal svoj hnev. Chceš pokračovať stehno? Chceš pokračovať? Chceš? Si to môže zlíznuť za veľa zlých ľudí stehno? Bacha na to. Nemám náladu na teba. Joj. Stehno, ale však nebuď naivný. Však keď vie, kde si robil a oni o tebe majú informácie, tak to si myslíš, že už o tebe nebudú vedieť? Nemám na teba nervy stehno. Na tvoje praktiky už duplo mne. Tvoje praktiky sú nepriateľné. A tvoje praktiky chytajú ma za slabú strunu. Škoda, že si to nie je, ale král. No, ty si myslíš, král, čo, žiješ vo filme? Že dojde niekde a bude si pýtať moje informácie? Jasné, že si nebudem. To král podáva tak zo špásu. Poviem, som došiel za kamošom Adrianom Tkáčikom. Nech ho zavolajú. A čo som si pýtal o tebe informácie? A keď povedem, že tam nerobí a tak sa pýtaš, viete čo, ja som jeho bratrán, že si stali s nami. Nie, či tam zaujte býva? Čo som povedal? Bratránec, že si stali s nami, jebe mi. Ja. Stehno kontroluj svoje vášne. Ten druhý sa vášne. Naozaj. Tej techničke sa mi vôbec nerobí. Ja mám na to. Kaká, garantujem ti, ak ti to dojde, o týždeň ti dojdem vykopať tvoju hlavu, tú sprostosť, ktorá ti tam prevláda. Som zvedavý, či pôjdeš do očí, že som súdok. Vysoká 7, nové mesto nad Váhom. Kľudne aj zajtra. Máš moju adresu. Vysoká 7. Dojde. Nie teraz. Kľudne. A dám ti medvedie objatie. Medvedie. Kľudne dojde stehno. Medvedie objatie. Holy boy, medvedie objatie. A mi dáš medvedie objatie? Ja chcem.
Ty chceme, že ti jenom dojde, můj tatka tam dojde, vieš, ty tak potrasu súdkami. Ináč, Stieho, ty by si zrozumel so starým Behulom. Vy máte podobné súdky. Vy ste obidva takí súdkari, vy ste si strašne rozumeli. Nebuď horšie k paranoidná ženská. V tvojom prípade je paranoja nevyhnutná. Nevyhnutná. Tak. Nevyhnutná paranoja ako nevyhnutný ochranný protokol. Ja, peniaze. Shit. Ty si odkúpil to, no, máš 10 tisíc. Podceňuješ môj autizmus. Som asi nemal robiť, čo? Oooo, nie, nie. To bolo festivalové mesto, sa oplatil. Oh, fuck, good. To sa oplatil. Ako festivalové mesto kúpiť, ešte keď máš monopoly, to sa vždy oplatí. Leon, dám. Oh, fuck, man. Vieš, čo je tvoj problém s stehnom? Vieš, kvôli čemu sú na teba prísny? Dobre. Ja na pol, mohli by tam ísť. Časom. A nič? Do piči. A nič, čo mám, čo akože? V Chicago musím. Stenej musím. Teraz Stenej vysvetliť. No ale to sa oplatilo. Stenej. Nevyšlo to. Mi to prípada, že ľudia majú naozaj radi zakázané ovocie. Stehno, až toľko bezpečných žien a ty silou mocou dvoríš hada. Že dvoríš hada bosou nohou. Ja by som za Stenom išiel, ale najlepšie k nemu domov. Najlepšie, keby som vedel adresu. On býva tiež v nejakej dedine, nie? Ja na teda adresu. Prečo? Na to bojí. To je veľký šmaker. Stehno dokažkálo, že sa mýliš. On by ma nechcel, je to Stehno. Stehno, je to pravda? Počkaj, čo napíše. Stehno, je to pravda? Nechceš vôrby? Sú len dve možnosti. Bu napíše nie a to lebo preto, lebo sa dohodli predtým na to. Alebo napíše áno, čože je tak. Pretože Stehno chce každú, čo ma žele. A nevyzerá úplne na prd. On chce proste šúpať. Povedal mi, že som hornos.
Tak horenosť by som určite nepovedal, že si worry. To mi na ťa vôbec nesedí. No nič, dobačoval som. 1,2 milióna, 1,6. Král, ty mi znova sťažuješ túto situáciu trochu. Stále s ňou prehrávam. Ja nemôžem ale za to, že ma nebaví odpisovať. Bral by som možno. Aké falošta stiehno, že? Pre chvíľu ti posielala srdiečka a teraz od teba nechce ani kopačky obsedeť. To sú tie veci stiehno, no. To sú tie hore nosy. Chudek stiehna. Ja som viac unavený, keď čítam stiehna, ako keď cvičím. Ja sa nebaví. Mňa som úplne vyčerpaný z neho. Ja mu pošlem ženu. A ona tak neprestane. Ale však si tiež idiot, ale... A však chcel poslať ženu. Kvalitnú. Ale prestan, to tak nefunguje do piče. To si tiež jak ento 10 ročný. A jak to funguje? No tak určite nie, že ty mu pošleš nejakú ženu, neznámú ženu, ktorú nepozná, nevie o nej nič a teraz jej má akože napísať a ona ho hneď bude žrať, hneď budú páry, hneď budú mať decka, psa, rodiny, dom do piče. Ty čo si myslíš? Je to možné. No není to možné. Keď sa nad tým reálne zamyslíš, král, takto. Teraz si poviem veľmi kvalitnú vec. Okay, čo je oveľa lepšia investícia? Snažiť sa presvedčiť drobca normálne, alebo snažiť sa presvedčiť vorby? Čo je lepšia investícia pre stehno? Čo je lepšia investícia pre stehno? Ešte raz mi to povedz. Z dvoch možností. Je lepšie, keby sa snažil presvedčiť drobca, alebo keby sa snažil presvedčiť vorby. Ani jedna, ani druhá vec nie je dobrá. Čiže to sú dve pičoviny. Dobre, tak potom nech nerobí ani jedno. No jasné. No ale on jedno z toho robí. Tak ale Vorvy mu tiež posielala srdiečka, tak čo riešiš? Nie je to iba jednostranné. Tak na čo mu balamutí hlavu? Na čo mu píše stehienko? Ha? No povedz mi. Neviem. Môžem začne cvičiť a za taký rok, dva môžeme dať čo? Hoš. A vieš, aký je stehno, že si to hneď zoberie osobne všetko, a keď možno nie je všetko, okej? Okay. A tak keď mu taký čo je nezačne písať. Rozumieš ma? Stehno, mal by si začať cvičiť, aby si nebol pozadu.
Lebo ja už tvrdo makám, aby som taký výpekov ako ty vybomboval. No nič, kao, trochu cvakám. Trochu cvakám. Zabal to. No, je to ťažšie, no. Kao ma chcel aj nasrať. Aj to môže. V podstate my všetci hráme taký jeden veľký film. Vy sa ma snažíte nasrať, hráte to a ja hrám, že som naozaj nasraný. Ale ono to celkom fajn funguje. Ale ja ti hovorím stejno, ja keď dojdem za tebou, tak je veľmi malá šanca, že ešte niekedy niečo napíšeš v Wordy. Lebo tam ti jasne vysvetlím, že ak ma donútiš dojsť znova, tak už nebudeš mať čím písať. Ak ma donútiš dojsť znova, tak nebudeš mať čím písať potom už viac. Dám ti jedno upozorňovacie kolo. Chceš ísť touto cestou, steno? Chceš ísť touto cestou? Vory mu mala vysvetliť, nech ma nedráži. Je to jej stehienko. Áno, je celá tvoja, nechaj si ju. Nemá si ju nechať, iba mu má vysvetliť, nech ma nemá dráždiť. Vory vysvetli mu, nech ma nedráždi. Ideme, král. Ja poslám, no ja idem spať. Nemám čas veľmiť. Nemám čas veľmiť. Ani čas ani nálad. Nechci jak školkári do piče. Už ma to nebaví. A tak stehno. Ako ja ho ešte tolerujem, lebo nevie. On nevie. On nevie, moju smutočnú náladu nepozná. Ale tolerujem ho kvôli tomu, ale... A aby ten smiech prešiel, neboj sa. Zase sa smiel, aha. A tak oni sa tak bavia, tak vzájomne sa bavia. To je fajn. Na tebe sa všetci bavia. Keď už si dojde do tvojho. Čau, tá. Prečo cvakám? Nič, pôjdeme spať. Mali sme ísť na kofol so stehnom. Vedel som šancu. Nedám nič. Stehno. Stehno, nebo čuška. Switch a prestan baliť vorby. To sú dve veci, ktoré ma potešia. Keď budeš cvičiť a prestaneš baliť vorby. Aby si ho mal pre seba. Čo pre mňa? Však aby si ho mal pre seba, nie? Nie. Ja udržím pre systém.
systém nemá rád, keď takéto veci sa dejú. Ty to hovoril? A čo ak som systém ja? Ty si tučný súdok. Skôr som nebol dostala stehno. Chceš ma srať? Chceš? Ideš do mňa? Keby systém chcel, aby Voli mala tučné stehnové brucho, tak by neposlal mňa ako Vovi ochrancu. Rozumieš tomu? Rozumieš tomu stehnu, čo sa ti snažím vysvetliť? Že keby chcel, tak by som tu nebol ja. To znamená, ak systém bude chcieť, aby mala tučné stehno, tak ja nebudem na tomto svete. Rozumieš? A v tejto systém bude chcieť. Pokiaľ som ja tu, to znamená, že systém to nechce. Rozumieš stehno? Lebo Vorvi je iba taká... také dieťa, ktoré nevie robiť správne kroky. A ja aj tie kroky musím kontrolovať. To je Vorvi proste, ona... taká nemotorná, taká nemohúca, chodí hore dole ako opitý baklažán. Ešte no. Máš, ešte máš svoju prácu, nie? No. V súvislosti s ňou. No, to znamená, ak ja nebudem dávať bacha a snažiť sa kontrolovať tie baklažánske kroky, tak to zase veľmi, veľmi zle dopadne. A to posledné, čo znova chcem, aby zase niečo veľmi zle dopadlo. A ty si posledný stehno, kto ma bude štvať. Takže stehno, počkaj si, kým zomrem, dobre? Potom vyťahuj svoj kalibr. Lebo keď ja zomrem, to znamená, že prišla tvoja éra. Neskôr. Ja by som ju nerobil zle. A na čo by si ju bral, povedz mi. Povedz mi, na čo by si ju bral teda. Na seriál. Pochlapiť. A tak. Ležanie. Ležanie. Ty si stále iba ležal. To je nič. Ešte by si tam dal aj onu. Sladinu by si jedal. Že potrebovalo aj pojedať. Že ako by ste ležali, ešte by ste aj pojedali. To je nechutné. Viem, čo ste to pojedá, keď leží. To je nechutné. No, no, to je mi to nechutné. Keď si to predstavím. Prečo? Leží a pojedá. To nie je až také zlé. Ale keď pojedajú spolu, že pojedá z jeho brucha, si predstavím. Ja ti to vysvedlím stehno. Ležanie nepotrebuje, tule nepotrebuje, nasriali som tu ja. Ešte máš niečo? Keď dáš niečo, čo jej poskytneš lepšie ako ja, potom o tom môžeme komunikovať. Ty si idiot na seriály, nevidel si ani prd, takže z toho jej nedáš ani hovno. Chlapiť ju nepotrebuje, ležať nepotrebuje, túliť sa nepotrebuje. Ešte niečo stehno máš, povedz mi. Pojedať salámy tiež nepotrebuje. No nič, kúpujeme za 500 000, ideme do toho. Takže stehno si nepotrebný. Ja sa ale pozerám sama, sorry Titi.
Ty pozeráš na prd seriály, aj nejaké pozeráš. Po druhé, nemá ti kdo vysvetliť priority v seriáloch. Nemáš tie skúsenosti, sorry Lorby. Ako je mi to ľúto, ja by som to tiež nerobil rád. Si myslíš, že ja by som sa rád natiahoval z Lorby, ktorá mi píli nervy? Vieš, ale proste keď je niečo tvoja práca, tak to treba zrovať chlapsky. Proste zrovať svoju prácu, robiť svoju prácu, nereptať a podobné veci. Proste odrobiť si čo máme a hotovo. Ty nevieš, aké seriály máš pozerať, ty nepoznáš priority tých seriálov, ty nepoznáš nič. Jediný, kto to pozná, v tvojom okolí som ja. Sorry, Lorby. Čo ti mám povedať? Si myslíš, že ja to robím rád? Si myslíš, že ja do toho tlačím všetkými nohami, zubami? Profesionalizmus, Lorby, profesionalizmus. Naučíme ťa, čo máme? Hotovo. No tak si pozeraj sa, nechaj tak vystačiť. No nevystačí si práve, že? To vidím, ako si si vystačila sama, ako... Dobre? Vidím, ako si si vystačila sama po celú dobu, ako žiješ. Vidím, ako ti to fajne funguje, veľmi ti to funguje. Poviem ti jednu vec. Ty sa nesmej. Ty sa nesmej, kráľ, lebo mi to už štipne nie. Keby som ťa ja mal pod palcom od 12 rokov, tak by z teba bolo niečo úplne iné. Celá situácia bola úplne iná. Nebola by si takáto fúfka. Ja sa začínam dráždiť. Prečo ma vždy podráždi? Neboli by žiadne plače? Tieto? Čo by som z toho mala? Ja neviem. Bola by si... Víziomagnátka? Víziomagnátka? Čo z toho byť halo? No, to pre mňa to je halo. Pre teba to je pohoda, pre mňa je to halo. No, vystačím si sama. No, nevystačím si. Práve že. Za to nemôžem. A stehna nepotrebuješ, Charistu. Stehna je k ničomu. Stehna je k ničomu. Jediné, čo vie, je navnadiť sa. A to bude to obdolať. Ale vieš, je najväčší problém, tyto? Že ako ju chceš mať pod palcom, keď ju nemáš pod dohľadom? Yeah. Čo? Yeah. Lebo ona, keď sa teraz zoberie, v živote sem už nepríde, nič ti nepovieš, aj to zablokuje, tak si nahratý a nič o nej nevieš, nemáš ju ako chráni, nemáš nič. Rozumieme si. Potrebujem ísť dosiaľ potenciál, Lorby. Nemá potenciál, chybe. Už príde nejaká nová žena. Aká nová žena? Čo chceš? Čo mi hovoríš? Čo si myslel naznačiť, povedzme? Čo mi naznačuješ? Dúfam, že to nebolo na mňa. To si písal Stehnovi, dúfam, hej? Či čo chceš nie, povedať? Nie, tebe to písala. Čo myslíš povedať? Aká nová žena? Že ja by mala teba pokoj, to si nechcela povedať. Chceme to mať pokoj? Aha. Áno? Ale vieš, ako by som to riešil na tom mieste? Ty to. Vieš, ako by som to riešil na tom mieste? No povedz. Keď ju nemôžeš mať už pod palcom a nemôžeš ju chrániť, že robí furt čučoviny, tak by som ju asi zabil a potom aj seba. Na tvoje mieste.
sú nápady, Kyle? Zlý nápad? Dosť. Tým je dosiahne potenciál. Ale dosiahne vykúpenie. Čo vypíše? Čo píše? Ja to povedal, že za chvíľku vyručíš. Nie. Veľa hodín. Veľa hodín. Vieš, čo ti chce povedať? Že keď to bola stane, že si ju mám piť, ja teraz zrazu, keď sa nemáš o koho oprieť, tak aj vorby ti je dobrá. Kyle, ty veľmi dobre vieš, ako sa veci majú, ale láska ma podpichuje, že vieš, že nemá pravdu. Dobrý si. Ale vieš ako. Vorby sa mýli. Pomíta to celé. Možno nie. Možno, že si sa len dokonale oklamal. V čom? A? V čom som sa oklamal? Vo všetkom. God damn it. Vážne si myslíš, že už kvalitnejší materiál ako toto nenájdeš? Vy všetci to zle to vnímate. Zle chápe zmýšľanie, ale ty sa schizofrenické strigy zároveň. To je zmýšľanie katastrofické vorby. To najväčší problém je v tom, že sa ma chce zbaviť. Jedna tvoja časť sa ma chce zbaviť. To je fakt, ktorý tu je. Ja to viem. A teraz je otázka, že či to chcem akceptovať, alebo to nechcem akceptovať. Ty si veľmi komplikovaná osoba. O mne je úplne jasné, že jedna tvoja osoba sa ma chce zbaviť a chce si bačovať so stienami alebo s inými túkanmi. Nedá mi to moc logiku, prečo? Vôbec. To je úplne divné, že prečo? Potom všetkom. Že prečo by to robila? Prečo? Prečo by sa bačovať s idiotmi, keď má rozumného človeka, na ktorého sa môže spoláhnuť? Ale dobre, to sú tie autisti, neberme to do úvahy. Jedna je osoba, je taká. Len opíšek priebaný, keď už tak môžem povedať. To mi ide na nervy. Priebaný. Snaží sa zlepšiť si náladu. Vynadala by. Človek, ktorému sa snažíš pomôcť. Vynadala. A obetoval by si pre neho život? Mi vynadal. Pretože si priebali. Oh boy. Tak, má na to právo. Trochu sa to nepúšťam, to musíme uznať. Máte ma pod palcom? Nemá. Ale tak ja uznám, keď má právo na to vynadať, mi vieš. Nemá pod palcom. Tak ale niektoré veci robí na schvál, aby som mu nasral, takže keď mi za to vynadávieš, tak to... Mm-hmm. Takže je to v pohode. Tak je to v pohode, nie? Tak, ja sa vám pýtam. Jasne, že ma nemá pod palcom. Ale musí sa o mňu starať, že to bez toho to nepôjde. Nie. Ako? Musíš sa mňa starať. Toto je životný údel teraz. Môj životný údel je dávať na ňu pozor, nie starať sa o ňu. To sú dve veľké rozdiely. Jasné. Nechaj ma za slovička. Ja neviem, ako si to myslel. Kvôli tomu som to vyjasnil. Keď sa niekto snaží ovládať, oh bole. A sa niekto nesnaží ovládať.
To sa ťa snaží ovládať niekto. Ja už úplne. A ty si vysoko neovládateľná osoba. To skôr by som ovládol stehna, aby som išiel šľukať. Ale tvoje nepravdivé informácie, píšeš takisto nepravdivé informácie. Ty nemôžeš vedieť, ty ani nemôžeš vedieť, ani nevieš, kto je pre mňa ako dôležitý. Ne? Ty sa len dovtipuješ. Ale prečo sa ťa snažím kontrolovať? V čom sa ťa ja snažím kontrolovať? Povedz mi jeden príklad. Argumentuješ. Neargumentuješ, he? Akceptoval moje seriály. Holy shit, ale keď nebudeš pozerať seriály, tak ako chceš dosiahnuť potenciál? Dobre. Ako to chceš potom? Ako to mám spraviť? Toto je ten problém, že tie seriály to sú ako kniha. Z ktorej sa učíš. Ako to mám spraviť? No inak. Ako? Rozmýšľam nad tým. To ide najrýchlejšie. Ako to mám spraviť? Bože, môj, ty strašný autisto. Tvrdohlavý autisto. Ja mám svoje seriály. Oh. Áno, no máš svoje seriály. Ja sa si docikal. Vieš, jak to napísal veľký. Ja mám svoje seriály. Ja nebudem pozerať tvoje seriály. Ale to nie sú že moje a tvoje seriály. To sú kvalitné seriály. Ty zase inak to vnímaj. Hej? To nie sú moje. Nič nie je moje, nič nie je tvoje. Máme tu kvalitu. Jak sa dráždi. Ale... Práve že nie je chúďatko. Ona je veľmi pošťastená. Práve že ona vyhrala jackpot a som o tom nevie. A toto je tá pointa. Spí stehno. Môže mi jednu otázku ty to? No. Prečo ty to vždycky myslíš, akože ja rozumiem, že ty to vždycky myslíš dobrom, ale vždycky vyjdeš za to najväčšieho kokota. Neviem, si to zle podávam alebo niečo. Nemáš ten šmak v sebe. Chýba ti šmak. Nepotrebujem šmak, stačí mi vedomosti. Prečo som tu bola ten večer, keď si vyhaš ty VPD? Ono ľutuje, že ťa spoznáva. Ona by ťa radšej v živote nespoznala, ty to. Dá sa to nejako vysvetliť v dobrom? Nedá. Určite nie. Už si to dá nejako vysvetliť v dobrom, kámo. Nedá. Možno, že ľúte, že to spoznal tak geniálneho človeka a teraz musí odolávať tukanom. Nebuď naivný. Čo? Ideš na to jednoducho zle. God damn it. Má smutočná nálada, bude ešte horšia. Nevieš ako na autistov. Mal by si na ňu pritlačiť. A nie dostať. Ja nechcem na nikoho chodiť. Ja by si konci. Dáme si ešte jednu kál, potrebujem ešte jednu. No, tak chod sám. Potrebujem ešte jednu kál, nechaj ma štichu. Ukáž svoju veľkosť, kál, ukáž svoju veľkosť. Nehodú náladu, ukáž svoju veľkosť. Nespať. Král, 20 minútok a kvíkinu si dáme. Daj si zvorvy, svoj miláčik, lebo to sa sa mi stiehnul. Áno, zvorvy, ktorá najčer by celé ma nespoznala, fajn. To má zlepšuje náladu o 106. Ona sa bere ako náhrada. Myslíš, že ma naozaj chceš štvať?
Ona si to vážne myslí. O čo ide? Myslíš to naozaj myslí? O čo ide? A 100% si to naozaj myslí. Posledných 100 eur vovečku by som na to sadil, že si to myslí. Že ako ona je taká náhrada, vieš? Vieš? Nie, neviem tomu. Je to tak? Ona ma chce nasať, už ma chce nasať. Nemôže byť až taký autista, to je celý, no. Nebuď naivný. Páš si partičku, vozeť partičku. Potom išlo náhľadom horvy a už to išlo. Mal by si vidieť veci také, ako sú. A vieš, že problematika, že ty, aj keď ich vidíš, tak ty si ich nechceš pripustiť. Neviem prečo. Neviem, čo sa tak bojíš. Čo sa tak bojíš? Dám si asi skajkem. To je capina. A toto je... Z nevinnej náhrady sa stalo toto. Z nevinnej náhrady sa stalo láska. Ty si normálne otúpel, počúva. Ja? Alebo ty? Teraz neviem. Preto ja si ako... videl do fachu. Pretože ja či som otúpel? Neviem. Ona hovorí o tebe stále. Ja nevidím do fachu. Do vrvy sa nedá vidieť vôbec. Ako ja vidím do fachu, ale do vrvy sa nedá vidieť, do vrvy nevidím. Vôbec neviem, o čo ide. Vôbec. To nevie ani sama. Ona sa veď toto je to, že ani ona sama podľa mňa nevie, ani ona sama. My ste sa dohodli? Stehno napísal geniálnu pikošku. Myslíš, že sa dohodli? Ja to si zaujím, že toto by ti povedal, akože naozaj. Si zaujím, že toto by povedal osobne s takou silnou tvárou. Ty konu, to by som sa videl. Takou tvárou gurmána, že sa rozumie v tom, vieš. No len zjome, aký mi naskočil, ty kokos, len zjome, aký mi naskakujú na mňa. Oh boy. Ako fakt, bez srandy zjome, aký mi naskakujú. To je silná káva. Možno ma chce len srať. No hovorí nepravdivé informácie, to je celé. Nepravdivé informácie. Ona nemôže vedieť, čo som ako vnímal nikdy. Ani to nevie. Veď ona ani sama nevie, ako čo vníma, podľa mňa. Koňo. Že náhrada. Ty kokos. Že náhrada. Mne to povie. Jak to môže povedať mne? Aké správy. Holy shit. Aké správy. Thank you.
Jedna vec ti uniká. A jedna vec ti uniká stále. Vidíš na veci, ale nevidíš za veci. To je klasika. Ináč, ty si uvedomuješ jednu vec, že toto bude dookola sa opakujúci jeden kruh, v ktorom sa dookola budete točiť a v živote nič nevyriešite, pretože ani jeden, ani druhý neustúpi od toho svojho. Aj hovorím, ako sa veci majú. To je fajn, ale každý vidí podľa seba. Ale ja nehovorím, či ja vidím, hovorím, ako sa veci majú. Ale to neznamená, že to vníma ona tak rovnako. Pretože ona má svoju pravdu. A na skutočnej pravde nikdy nezáleží tak dostatečne, keď to druhý nevidí. Nebo sa mýli. Ona má pravdu, ona sa mýli. Ale má svoju pravdu. Ale to nie je pravda, to je ona sa mýli. Môžeš to nazvať hoci ako chceš. Aj tak to inak nebude. Ja som plný, ja nevládzem ten cheeseburger, ale nevládzem, ja to natlačím, ale... Vieš, čiže môžeme to volať hoci ako chceš, ty pointu, o ktorej hovorím, Adam, rozumieš? A aj keď ma môžeš chytať teraz za slovička hoci ako chceš, ale dobre, že iné to nebude. Teda možno áno, ale niečo by sa musel spraviť. Možno keby jej udere blesk do hlavy, alebo... Ideme vyhať celé zvrty. Si vypravený, Karol? Alebo možno keby šúpala s mývalmi, vieš, a by zistila, že toto nie je cesta, alebo neviem. Neviem. Ale bez tak. Sa nebude stotožňovať s tým, čo hovoríš. Ale sa nemusí stotožňovať s tým, čo hovorím. Ja viem to, čo ja viem. Ja viem, ako sa veci majú. Čo? Obvory sa mýli. To sa mýli. A nie je to jedno? Ja nie, jasné, že nie. Bo keby mala pravdu... Keby mala pravdu, to by to inak vyzeralo. To nemá. Fakty zvyknú klamať. A ty nemáš fakty. Tak žral si stany? Jasné, ale žral. Nikto nevie ako veľmi, to sú už iba domnienky tam. Nikto nevie ako koho žeriem. To je jasné. A ty najlepšie vieš, ako sa veci majú, som ti to hovoril niekoľkokrát. Lebo by sa mýli. Ak hovoríš pravdu, tak hej, viem ako sa veci majú. Samozrejme, že viem. Samozrejme, že môjim pravdu. Čiže som plnal v takej čučovine. Čiže jasné, že len to je... Žal som osobu, ktorá mi neexistovala pomaly. No dobre. A, pointa. Čo si tým chcela, ako dosieliť? Rozumiem stále. Čo ti hovorím, že rozmýšľa za pochodu? Ja žeriem aj kráľa. Aj stehno som žral. A čo tým chceme dosieliť, ako teraz neviem. Aj šejka žeriem. Vyhali sme na rezorty. Možno ani ja neexistujem. No tak ty si umrela, to si sám povedal. Si skutočná voľby umrela, toto je iba taká prach podivná striga. Je to tak, no. Ako? Je to tak. Ale vieš, akože...
Čujem, alebo ty neveríš asi sám tomu, že tá voľby, ktorú si žeral najviac v tom období, sa vráti, hej? To už asi lepšie nebude. Myslíš si, že áno? Ty to? No určite, musím tomu veriť. Ja som myslel, že tomu neveríš, pretože to tak nebude, ale okej, okay, si najmenší. Ale aj tak mi príde, akože teraz, aj keď žereš, alebo nejakým spôsobom ju chceš ochraňovať, alebo... Ja ju nežerem, ja ju neznášam, ale... Je to práca, ktorú treba splniť, jednoducho. To je profesionálne. Že ty to bereš ako svoju povinnosť. Áno, presne tak. Môže sa vyhýbať svojim povinnostiam. Ale ako človeka ju neznášaš. Za to všetko, čo spravila, čo sa je... Alebo respektíve ty živý žil, alebo ja neviem, ako by som to... Ale zase nebudeme to síliť, ja ju neznášam preto, lebo ona neznáša mňa. Celé. Čiže keby ťa znášala, tak ty ju znášaš tiež. Jasné. Čiže to závisí o nej, či ju znášaš, alebo neznášaš, alebo aký k nej vzťah máš. Ty ma chceš nakrýdať na také pásce, král? Nie, možno. Ja sa opýtam otázky. Ja si myslím, že mi zle to nepýtam. Mňa ale zaujíma, ako to vnímaš. Vidíš, ako to je. Ona chce násať. Bože, zlá osoba. Zlá osoba je teraz vo Warby. Poté, aby iná prišla. Warby, svični ju. Svični sa nejako. Je pri kormidle osoba, ktorá ma neznáša. Je prikormidlo osoba, ktorá ma neznáša, Warby. Svični ju, prosím ťa. Lebo nie som znenáčený vôbec. Spôsobí depresie. Ešte väčšie, aké mám. Ty nevidíš veci, nevieš, ako sa veci mali. Ty sa dohaduješ. A nemá zmysel ti ani hovoriť, ako sa veci majú, lebo... Aj tak ich nepríjmeš proste. Ja tak povieš, že tak nie, že tak nebolo, to celé. Steno, ty čuť, prosím ťa. Steno, ty čuť, ja som nedával jazyk do úst. Čuť. Steno. Čuť, ty jazyčník. Steno vyprava odveci, podľa mňa. Úplne odveci, jasné. Jasné, že odveci. Stanis je nymfomanka. Ako sa ja hodím k nymfomanke? Chce ma naozaj nasrať. Ty sa hodíš k nej práve, Steno, ty sa k nej hodíš. Presne, tak ty presne, tak ja nie som nymfoman. Ja hľadám vyššie veci ako ty. Aj keď ty si myslíš, Steno, že ty hľadáš vyššie veci, ty chceš vyššie veci, nie. Ty chceš stále prízemné veci, ktoré chceš zaobaliť cez vyššie veci, aby si mohol povedať, že chceš vyššie veci, ale to je len taký obal a pod tým obalom chceš tie primitívnosti. No, tak ty sa k nej hodíš, nie ja. No a kvôli tomu, že sa k tej nehodím, kvôli tomu to veľmi rýchlo pochopila. Ona to pochopila, Steno, rozumieš? Už ona je asi múdrejšia ako ty, ona to pochopila, a? Tento se ho nechce šúpať, tento se ho nechce hento, tento se ho nechce hento, tento se ho nechce vlastne nič robiť, a shit. A? Koko, Steno. Jasné, chcem zaobaliť, to čo mi píše? Steno. Och, Steno, čo chce zaobaliť? Čo chce zaobaliť? Som nikdy nechcel primitívnosti. Keď som nikdy nechcel primitívnosti. Anna by ti povedala, Anna sa v kuse nám rozčulovala, že nechcem šúpať, nechcem byť primitívnosti, že si vystačím sám a podobné sračky som musel počúvať. Sračky omielala stále. Ty si vystačíš aj sám, ty nechceš hento, chceš tamto. A ty povieš, že ja chcem primitívnosti. Holy shit, Steno. Co by si teba, keď ti hlava normálne. Ja na tvoje primitívnosti vieš, že? Keby som chcel primitívnosti, určite nekomunikujem z Warby.
Ale ja cítil pokecam stehno. Je to si ho fajn komunikácia. Ja nevidím do veľa tém. Viem jednu vec. Že ty sa mýliš. Že ty sa mýliš. Ja nepoznám žiadne náhrady, to je poprvé. Po druhé, to, že si fúfka, za to ja nemôžem. Tvoje fúfkovstvo je tvoja záležitosť. To, že robíš skoma a somare, je znova tvoja záležitosť. Tvoj obranný mechanizmus je tvoja záležitosť. To sú tvoje issues, Ivor. Ty si komplikuješ situáciu sama sebe. Si komplikuješ situáciu. Ne, kvôli Bohu. To si vor. No. Preto som vždy hovoril, že ty potrebuješ niekoho ako stehno. A král mi na to vždy povedal, že či si naozaj myslím, že aj keby si mal niekoho ako stehno, že sa z toho poučíš. Neviem, asi nie. Tým pádom neviem, či sa z niečoho poučíš. Možno len nevidím do tematiky. Možno je to vysokofrekvenčná žiarovka. Neviem. Možno ma chceš len nasrať. Možno vidíš do tematiky aj všetko, len ma chceš nasrať. Možno ma chceš úplne nasrať, aby sa ťa všade zablokoval a vôbec nikde nepísal. Aj to je možnosť, ja neviem. Je tu veľa možností. Možno naozaj myslíš vážne, čo píšeš. Čo ja viem? Tak ale v tom prípade, ak je tu veľa možností, mal by si sa riadiť tým, ako to cítiš. Vorviem, no... Čo ako cítim? No to ako to cítiš? Ja mám svoju prácu tu. Ja mám zvolený prácu. A cítiš to, že máš svoju prácu a že aj keď sa nesnášajú, nemôžeš opustiť a určité veci riešiť nejakým spôsobom za ňu, tak to rob a na čo sa tu potom o tom bavíme. Vôbec nevie, čo chce, to viem. No, konečne povedal niečo, čo sedí, jasné. Ty nevieš sama, čo chceš. To je pravda. To sedí. Však. Trtkača napísala minule, že chce, tak asi to chce, nie? Trtkača. Nájde Trtkača, bude si šúpať. Po mojej smrti. A tak môže aj pre tvoju, vie? To neoflivníš. To spraví, tak to spraví. Netáraj stehno, netáraj. Netrestie, no voľvi, nie je obyčajná fúfka, na aké si zvyknúť. Odmietam tieto vyjadrenia počúvať. Tak sám si hovoril, že chce, ale že sa toho bojí, či čo to... Si mi to raz hovoril. Možno chcel aj nasrať. Možno ma chcel aj nasrať. Tak ale na čo si mi to hovoril? Aby som sa nasral? No. Neviem. My nie sme dôchodcovia, my chceme šúpať. Na týto sa aj ruči o múri z každej strany. Old school titul. Ešte, že ja tú strechu na tebu držím, ináč by si bol vypečený úplne. Stiel, naozaj si až takto jednoduchý. Naozaj. Myslíš, že naozaj takto jednoduchý, alebo to len rád? To je veľmi ťažká otázka, ale... Pol na pol. Jak mu to vysvetliť? Stehno sú oveľa inteligentnejšie, rozumnejšie a veci lepšie, ktoré si viac užiješ, ako je šúpanie. Ale tomu nedokážeš vysvetliť, pretože to nezažil, keď nešúpal, rozumieš ma? Pretože on si predtým predstavuje niečo geniálne, najlepšie na svete. Stehno, a dokým to nezažije, tak to nepochopí. Stehno potrebuje šúpať. Jasné. Ale ja mu by to nepomohol ani to šúpanie, ti hovorím, ne teraz. To mi je jasné, pretože... On keby začal šúpať, on zostane závislý od šúpania, vieš prečo? Lebo nemá na to mozog, nemá na to intelekt, aby odolal tej, povedzme, že droge, hej? Jeho mozog sa podvolil, lebo je tupý ako pantofla na trhu, hej? To znamená, ty keď máš kvalitný mozog, to znamená, v podstate ani šejk nemá až taký kvalitný mozog, no nemá, hej? Nemá až taký kvalitný mozog, lebo keď mal, tak nie je opantaný tými ženami, tak ako je.
No, ale ty keď máš kvalitný mozog, to znamená, ty keď keby si šúpal, ty by si mal vedieť odolávať tomu šúpaniu a nebrať to ako, ako prioritu. Ak nie, tak to už by sa mi asi zhutil celý svet. Potom. Keď mi Kral povedal, že on chce teda šúpať non-stop. Neviem, či som to prekonal. Tak ty to budeš ešte to nechce. A nikdy nevieš, nikdy nevieš, nikdy nevieš, ty kone. Okay, no. Ale ste na tebe verím. Tebe aj šúpanie nepomohlo. Ty by si začal šúpať? Ty by si nevedel prestať šúpať. Ty by si si stal na to závislý ako shake. To isté. Shake, toto je shakeová najväčšia nevýhoda v podstate, ale to je v pohode. Nikto nemôže byť dokonalý, na každom sme schopní... Ako na shakeovi som schopný tolerovať tieto sukničkárstva, lebo ja som to vysvetloval, myslím aj Kálovi, že muži a ženy majú tvrdšie nároky v niečom, hej? Bo tu by na mňa voľmi mohla zaútočiť, že, na niekoho by som, že u niekoho mi nevadí, že šúpe, u niekoho mi vadí, keby to robil. U žien mi to vadí a vysvetlím aj prečo. Lebo muži majú jednu prioritu, ktorej mali dominovať. A to je cvičenie. Muži musia makať. Minimálne musia makať. Musia makať a je na nich vytvorený vysoký rebríček, aby naozaj makali. Aby boli silní, aby v nich niečo bolo, aby neboli tučkovia, súdkovia, hej? No, takže stehno, keď nemaká, ani nemusí byť tučný, ale keď vidím, že nemaká, že nemá tie rysy, že nemá tie črty, že nemá tú postavu, ako ich mal mať, tak som na neho nasraný, je to problém. Žena, u ženy mi to nevadí, keď nemaká, hej? Lebo ženy nemusia makať. Lebo ženy majú rebríček hodnot prísnejší v inej kategórii. A to je práve kategória šúpania. Lebo ženy sú tie, ktoré musia vedieť odolávať tým idiotom. Oni sú tie, hej? A zároveň muži sú tí, kde majú ten rebríček nižší. To znamená, u mužov je prísnejšia kontrola cvičenia ako u žien a u žien je prísnejšia kontrola šúpania. A ženy to berú inak, lebo sú hlúpe. A potom sú dôchodcovia ako ty. Čiže ženy nemusia cvičiť? Nemusia cvičiť až to ako muži. Ale musia cvičiť. Chcem to povedať tak, že... Nemáš že nevyšportovaná žena, nevyšportovaná žena nie je problém. Ale je problém je... nevyšportovaný muž, rozumieš? Tak si to chcel povedať. Hej? A nebereš nevyšportovanú ženu ako ženu lenivú? Nemá tam v sebe zakorenenú tú lenivosť? Má, ale u žien, a toto je to, u žien sa lepšie toleruje lenivosť. Aj vôľ je lenivá, aj vôľ je kvasnička. Tolerujem to u dnej, ani nechcem od nej, aby cvičila. Hej? Lebo tam mám tú toleranciu, že tento skill nemusí byť až tak vyvinutý. Ale skill nerobenia trudovín očakávam vysoko vyvinutý a to je všetko. Stehno, prosím ťa. Prosím ťa, môžeš odprásknuť do prdela? Čo myslíš, fajčila niekoho voduj? Král, ty by si mal trénovať svoju empatiu. Ako ja viem, že mi ty mi rád nakladáš, lebo ty vieš, že ti nič nespravím, lebo si pod kontrolou systému. Ale kontroluj tieto svoje veci, hej, naozaj. Som dosť vydrtený na to, aby si toto mi stále pripomínal tieto veci. No, dobre, si pod kontrolou systému, šprtáš do mňa, je to fajn. Ale sed na to, král. A to sa niekedy nedá, všetko ako znamená. A u teba sa to nedá nikdy. Ty mi stále nakladáš. Som tretíkrát na ostrove. Ale on mi nabil. A ste jedno idiot. A tým, že idiot ho to ospravedlňuje? Áno, viem, máš na neho iné nároky, ale... Jasné, že nie. Čo si myslíš, že by sa so stehnou mluvil, keby toto povedal do očí? Si preto, že to si ich stehno vorvi a stehno je toto zádaj. Čo si myslíš, čo by sa stalo? Naozaj sa zapýtam, čo si myslíš, čo by sa stalo? No vorvi by chránila stehno asi všetkým, čo má na sebe. Si bez toho, ak sa tá Horvý hodí pred stehno a snaží sa ma zachrániť, aby som nevybil hlavu. Ty by si dal pestečku do želej. Si povedal, si bez toho, že by tak začal hovoriť. Nechaj moje stehienko. A ty by si dal pestečku do želej.
Aj dám svoje pesťačku do čele. Škoda. Nechaj môj stehenko. Chcel som ti povedať, aby si nevypisoval kraviny. Vypisuješ kraviny. A nie, že idem spáť. Aspoň ona nebude žriť. To je pozitívne. Pokecajte si deti. Nie, Voli ma naštval, Voli ma zdevastoval. Prečo? Lebo nejako fajčila. Aj preto. Aj preto. Holy fuck. Ale preto ešte nie. Prečo do mňa vypečkal? Ty mi dopraje posledné minuty. Ty sa zabávaš na mojej mizérii, ty kokos. Lebo nemáš dostatečne vyvinutú empatiu. Nemáš. Podajem ti ju zlepšiť. Ty sa nebude nevieš cítiť, lebo si nikdy nezažil tej situácie ako ja. A, vieš prečo ale, to je? Lebo nemáš tréning, lebo sa vyhýbaš tým situáciám. Tak to je to. Je to geniálny humor. Ty máš lepší humor, Warby. Ty a tvoje, srania na môj adresu. Ona je ironická. Možno mi chce pomôcť, možno ma chce nasrať, aby som nesmutil. Zase naivka, Tito, zase naivka. Asi naivne. Asi naivne, Tito. Ja s tým chcem pomôcť. Asi naivne, Tito. Asi naivne. Ja už hovorím za kráľa, čo povedal. Tak nemôžem si pridávať. Ale ani uberať. Takže to... Čo ja ku komu cítim a to ako ja niekoho beriem, to ty nevieš robiť. To nevieš. Ty máš ako vedieť. Ty máš ako vedieť koho, ako koho beriem. Ty môžeš napísať čokoľvek. Ti poviem jednu dôležitú vec, ktorú ťa naučím. Nie je dôležité čo píšeš, ale ako sa správaš. Zapamätaj. Koľko razy nie je dôležité, čo povieš, ale ako to povieš. No nič. No. Takže nevieš. Ani nechcem. Kam? No tu je tá otázka zase, že... Daj otázku, ja ti neodpoviem. Že... Ako pomôcť niekomu, kto pomôcť nechce? Ako pomôcť niekomu, kto nechce? Hej. To je veľmi ťažké. Ľudia mu ponúkne ešte čerce. Holy shit, skončil som. Strašne mi nakladal vôbec zase. Ach bože. Mám ešte, ale nevádzam ho zjesť. Podiel sa s Morozy. No ja podielím sa s ňou. Veď vidíš, čo mi robí. Robí sám. Poďme, devastuj ma. Dva milióny z toho, keď som platil. Toto je tá horšia osobnosť vojvy, no.
To je tá osobnosť, ktorú neznáš, ja. Ale z času na čas si očíme teda pokecať a trpieť aj tú neznášanlivú horby. Tak sa ťa pýtam, kedy naposledy bola tá horby, ktorú tu bola kvôli? No asi... Asi nikdy. Tak čo ti ide? Čo ti tu mám natiať, med? Okolo papule? Ja chcem med. Som prehal? Jo. Fuck, ja zajtra nestajem do piče. Neviem ti to, je to ťažké. Nikto ti nepomôže. Lepšie to nebude. Fúr budeš drieť biedu. Ja sem vždycky prídem. Ty mi budeš omielovať celý deň dookola, ako si smutný, ako drieš biedu, ako ťa život nebaví, ako sa chceš zabiť. Možno raz pomôžem natoľko, aby si sa zabiť dokázal. Minule sme boli blízko, keď si chceli jednu nožík do krku. Nevyšlo to. Nevyšlo to. Ale ja si myslím, že raz to vyjde, lebo potenciál na tom mám. Stále ho dokonalujem. Pamätaj sa, ty koniec, pred koľkými, pred prvými dňami to bolo, keď som ťa skoro vyprovokoval k tomu, aby si si jebol nožík. Možno sa ti teraz podarí k tomu. Ja si myslím, že áno. Aj keď pochybujem. Ale čo bude potom? Ideš na môj trón, berieš žezlo. Ja som skončil, ty nastupuješ. Hotovo. Takže ja budem streamovať. A mne jedno, čo budeš robiť. Budeš dať viedu za mňa. Tak vieš, čo budem robiť? Budem chodiť do roboty, hrať futbal a hrať CS-ko. Dávať si fragy. Ale ty sa smieš, ale ja som bol tiež v tom stave. Keď som robil toto, čo ty... Ale to prejde. To nebudeš navždy v kľude dávať si fragy. A ja som si istý čas dával fragy, povedzme. Keď ho tak mám nazvať, vieš, čo chcem myslím, hej? Dokým sa neviem zaoberať ženami, tak... Ale potom ťa systém dá na vyšší level. Ty vždy pokročíš na... ďalej. Dokým sa neviem zaoberať ženami, to bude v pohode. To sám dobre vieš. O tom nerozhoduješ ty. Ale áno. Si do určitej miery, áno. Koľkokrát mi systém pred ústa dával žele? Že vidíš? A ja sám som sa rozhodol, či ho príjmem alebo nie. Čiže rozhodujem o tom ja. Lebo chvíľkové šťastie ti nestojí za dlhodobú biedu. A to nejde o tvoje šťastie. Tu ide o to, robíš človeka lepšieho človeka. Ale to sa nestane, to sa nedá. To je tvoja práca. Teda zatiaľ nie, zatiaľ je to hlavne moja práca, o to sa snažím. A je to ťažké. Človeka nezmeníš. Nechceš zmeniť človeka. Ty chceš pomôcť naplniť jeho potenciál. Nie. Nejde o žiadnu zmenu. Ale ty chceš zmeniť jeho mysel, jeho vnímanie. Nechceš zmeniť jeho vnímanie. Ale áno. Ty nemeníš, ty len ukazuješ fakty. Ty len dáš fakty a ty ľudia sa dajú dokopy. Sami. Tie fakty sú k ničomu. Koľkokrát som mal také debaty aj v robote, v škole, alebo tak s hociakými jednoduchými trudmi, kedy som im dával fakty, aj tak tie fakty neprijali. Neexistuje jeden človek, ktorý som sa stretol, aby prijal fakty, svoju chybu alebo niečo také podobné. Pretože, neviem prečo, ale... Ale hovorím, to dokáže ľudia, ktorý majú potenciál. Ale takého nenájdem. Takého mi môže iba zoslať, ako to hovoríš, ty systém. Vieš, ako to je. No on ti zošle. On sa začne štrápiť potom. Z toho veci. Tebe zoslal Warby? Aha. Nie mne. Zoslal Warby, som sa s ňou trápil. Ja sa s ňou trápim. Je to veľmi náročné. Veľmi, veľmi náročné. Ale do určitej miery vždycky máš na výber, vieš?
Aj keď to môže koniec koncov končiť vždy rovnako, cestu si určuje sám. Ale point je, že keď dáš ten rozumný faktor, tak ty sa snažíš robiť to, čo je správne. Ty sa snažíš robiť to, čo je správne. Ja sa snažím robiť to, čo je správne. A keď neviem, čo je správne, tak rozumieš, tak neviem, čo mám spraviť. Hej? Ako, ja by som ho poslal do prdele, ja by som ho zablokoval všade, keby som vedel, že je to správne. Keby som vedel, že to je tá správna cesta. Ale ja neviem, čo je správne, kámo. Toto je najväčšia moja dilema vždy. Že neviem, čo je správne. Čo je to, čo mám spraviť? Čo je to správne? A toto je to, s ktorým sa potom podotýkaš. Nevieš, čo je správne? A na to som ti odpovedal s tým, že by si sa mal riadiť, ako to cítiš. Ako to vnímaš. Čo si všetko nastal z tých informácií a z toho potom vyhodnotí nejaký výsledok. Nevyhodnotíš, kámo. Nevyhodnotíš. Tie informácie sú všetky... Všetky sú v strede. Tie informácie sú všetky v strede. V strede. V tom prípade na to nemáš inteligenciu, aby si to vyhodnotil. Alebo, dobre, ale na to nemám inteligenciu. Ja čo vyhodnocujem, tak sa neviem prikloniť na žiadnu stranu. Jasné. Rozumieš? Tak to už za to nemôžeš. Nenarodil si sa s dostatočným potenciálom pre rozhodovanie. Lebo ja chcem robiť tie správne veci. Ja chcem robiť to, čo je správne. A keď neviem, čo je správne, tak potom nemôžem spraviť nič. Potom len... Ale aj tak si musíš vybrať nejakú cestu. Vždy si musíš vybrať nejakú cestu, rozumieš ma? A to, či je správna alebo nesprávna, sa ukáže až potom. O tom sú tie chyby. Že človek robí chyby prakticky celý život, každý deň. A nikdy nevieš, čo je správne na začiatku. To sa ukáže až neskôr. Hej. To tak nefunguje. Že vieš správne riešenia. No a keď nevieš, čo je správne, tak ja nemôžem, rozumieš, že nemôžem urobiť niečo, o čom pochybujem. Toto je to. Takže radšej neurobíš nič. Otázka je, či je lepšie neurobiť nič, alebo vybrať si cestu, ktorá môže, alebo nemusí byť správna. Vieš, to je také diskutabilné. To je také pohybovanie sa na tým komáde. Ale ver mi, že vždy, keď neurobíš nič, tak nikdy nedosiahneš to dobro nejakým spôsobom. Vždy budeš drieť biedu. Král, ty mi hovoríš, skúsenú Štramákovi fakty, beriem. Možno máš niečo pravdu. Otázka je, ani ty nevieš, čo je správne. Ty vieš, čo je správne. A to je v čom? Tak neviem, lebo ja sa koľko razy riadím emóciami, vieš? Aj sa nemôžeš riadiť emóciami. My tu nie sme na emócie. No, ale ja sa nimi riadím koľko razy. Ešte teraz. Ja emócie potrebujem kontrolovať. Keď som sa riadil emóciami, to by bolo zlé. Emócie ti ukazujú väčšinou tú emočnú cestu. Však áno. Ale... Keď sa zadiel emócia, bol by som ako vorvý. Blok, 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 blok. Ale to záleží vždy od situácie, vieš, to je... Vieš, to je ďalšia téma, aby som sa zaznačil. Naučiť vorvý neradiť sa emóciami. Aby som sa mal písať, čo všetko potrebuje dostať do seba. Možno nakoniec žiadna cesta není správna, každá má nejaký koniec, vieš. A počas tej cesty budeš zažívať dobré aj zlé veci. Čiže každá cesta má svoje perky. Výhody aj nevýhody. Otázka je, jak veľmi prevyšujú výhody nevýhody alebo nevýhody výhody. Rozumieš? Rozmýšľam nad tým. Ale sú cesty, ktoré sú určite nesprávne. Všetky cesty sú konec koncov, konečnom dôsledku nesprávne. No určite nejaká cesta je lepšia ako tá druhá. To je jasné. Veš, že ty niečo urobíš, lebo ty keď niečo urobíš, to môže mať efekt ďalej. To je, vieš, to je ako taký strom, ktorý ti rastie, rozvíja sa. Keď ty niečo urobíš, tak sa to môže rozvíjať ďalej a nakoniec to môže mať horšie následky, hej?
Vieš. Hej. A možno sú cesty, ktoré keď si zoberieš, že nemajú už také zlé následky, sú oveľa lepšie v globálnej schéme. Sú, ale to nezistíš, dokiaľ sa nejakou cestou nevydáš. No ale keď nevieš toho cestou sa vydať, tak... Tak ostaneš na štarte. Myslíš, že to je to správne? Stojíš na štarte. V tom prípade sa ale v živote nikam nepohneš. Ty sa nemáš kam pohnúť. Kam sa chceš pohnúť v živote, povedzme? Do starej harmonie. Good luck, Kyle, good luck. Dosávať stále harmonie. Už chytám tu nejvy, tu čo? Chytáš, no. Kto ti závisí na stehno? Ja neviem. Ja mám svoje seriály. Vy som zvedavý, aké seriály vo mi pozera. Toto je naprč, že tí ľudia nechcú pozerať povinné seriály. Ale v tvojom prípade? S tým sa dá vždy nejako tweakovať, zase nejako dohodnúť. Ešte si myslím, ty to? V tvojom prípade by bolo najlepšie nájsť niečo, alebo niekoho, či už je to seriál, človek, proste niečo, hej, v tvojom živote, ktoré, čo by ťa, alebo respektíve kvôli čomu by si nevnímal realitu. Si prepečený? Král, dal si cigaro. Silné kubánske. Prečo? To už nezmyslí. Prečo? Na Kube dávali kubánske cigary. Kvalitné. To takto nefunguje. Očím je to takto nefunguje. Zo skúsenosti viem. Že čo som našiel ja, bolo vždy oveľa horšie, ako čo mi poslal systém. To znamená, ja by som to radšej nechal na ňom. Od istého času to vidíš, že niečo hľadať pre teba nebude mať veľký úspech. Vždy systém, čo ti pošle boss, to bude lepšie. Aj nie, že lepšie, ale vyšší zmysel to bude mať. Aj to dáva zmysel. To je to, čo sa hovoril Stehnovi. Aby prestal hľadať tie vypečené ženy. Aby ich prestal hľadať. Ja to rozumiem. Hej, on ich neprestane hľadať. Ja to rozumiem. Ako to... Ani jedna žena, ktorú som našiel, nepriniesla svoj osoh. Nebola ani rozumná, ani zničí. Systém vie nájsť potenciály. Neviem, jak to robí, vie ich nájsť. Nechám na ňa. To máš také niečo, že veľakrát som si do budúcna plánoval nejaké veci. Vieš, som si to proste pripravil, povedal som, ako to bude, či už sme niekam išli, alebo tak. A vždycky, keď som si niečo predstavoval alebo naplánoval, tak to nikdy tak nebolo. Proste. Vždycky to zariadí tak, ako má. To je s plánovaním. Nedá sa nič plánovať. Asi by ste s drobcom nefungovali. Kto? Fungoval by vôbec s niekým stehno? Stehno? Či by nejaký fungoval? Záleží si dlhodobo, krátkodobo, ako to myslíš? To je veľmi široký pojem, vieš, fungoval by. Na čo to myslíš? Či by dokázal si s niekým rozumieť kvalitne a dlho si bačovať. Ja neviem, nejaký čas. Ako vo všetkých ohľadoch? Ale to je zlý príklad, keď na tej rozmýšľam, to je stehno. To sa nedá povedať. Ale si dáš tu vypečený.
On nemá potenciál. To je vždycky závisí od okolnosti, že jeho týčovek sa mohol stať, to je... To je veľmi ťažké. Myslím, že teraz asi ani nie. Teraz by bol skôr iba taký pobláznený, že by nerozmýšľal nad veci s chladnou hlavou, vieš. By pre ňu robil všetko možno a potom by si uvedomil, že ho iba zneužil, alebo také niečo, čiže to je... Vieš, že babi momentálne sú vypočítavé mrchy, peniazokopky, všetko sa točí okolo peňazí a tí chalani im ide iba ožel, čiže to je... Ja neviem všetkých do jednej kopy, to je jasné, ale hovoríme to v globále. Čiže... Vyhali sme, zabezpečil som to. Až na áno, možno nie. Ide spať. Zajtra idem hento, na tú oslavu a sobotu idem do roboty ráno, shit. Zajtra neprijem. Chvála pánu, to znamená dneska. Uh-huh. Chvála pánu, možno sa lepšie popasuje s mojou biedou, ty kokos, konečne. Budeš mať dole. Konečne nebudem počívať, ako mi nakladáš ešte, ty vole. Čau. Holy shit, systém, mám dovolenku, yes! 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 Dovolenka! Maj sa, Tito, káposi. Dovej si, Tito, si makač. Si makač, Tito, si najlepší, drž sa. Čau. Yes, toto mi trochu zlepšil náladu. Nie moc, ale dovolenka sa hodí. Lebo ako ja kála mám rád, ale... On mi strašne zveľaďuje depresie. Lebo ja potrebujem od Karla pomoc, aby ma trochu, hej, nejakými slovami, aby ma trochu nejako upokojil, pozviechal alebo niečo. A Karl namiesto toho do toho začne šprtať, do tej rany, do toho začne šprtať. A úplne ma rozdrví. Je z dovolenka. Nevlázem zjesť ten cheeseburger. Aby som si mohol naťukať gadžety. Na citurne. Tohto starca by som, keby som tohto starca získal, to by bolo fajn.
Kúpujem Londýn. V smutočnom období sa smúti. Bo ďalšia vec je vôbec tá, že momentálne má rečami, ktoré nie sú pravdivé, moc nenaserieš. Hej. To nie. Hej. Kedy? Čo? Čo som zle pochopil? Oh.
Oh bože. Čo to dal? Ale pozitív, že dneska je dovolenka. Aj skvále bude kanál drčiť. Chvála pánu. A bez toho je to ťažký deň. V podstate jediné, čo ostalo, je poradiť sa so systémom. Ah.